Milí diváci, po našom dvojmesačnom pôsobení na ostrove Cyprus vás nemôžeme ukrátiť ani o vizuálny zážitok z tohto malebného prostredia. Na ľavej strane si pravdepodobne nevšimnete našich umelcov, prichádzajúcich k 5-hviezdičkovému hotelu San Rafael. Hotelierový interiér. Strava na hoteloch bola výborná. Na ubytovni to ale nebolo také ružové. Po náročnom vystúpení nás na apartmánoch čakal starostlivo upravený bazén. Každá umelecká skupina mala k dispozícii vlastné motorové vozidlo. To naše bolo naozaj vo výbornom stave. Centrum mesta zdobili rôzne roztomilé bary. Pri dôkladnom hľadaní, najmä na tureckej strane, môžete objaviť aj takýto architektonický skvost. Priniesť vhodný suvenír z tohoto ostrova je aj napriek bohatej ponuke oveľa náročnejšie. Ale najväčším problémom na Cypre je zachovať si zdravý rozum. Okrem domácich halušiek sa naši umelci najviac tešili na domáce publikum. A už prichádzajú.